spoločnosť Strabag je toto pravdepodobne taká bežná stavba. Napriek tomu tá otázka sa natíska, keď som sa takto pozrel po okolí. Sú tu nejaké zaujímavé, také unikátne technologické riešenia? Áno, tak ako ste spomenuli, je to pomerne bežný segment, ale máme tu nadštandardné alebo unikátne riešenia. Začnem nejakým spodkom, kde všetká dažďová voda sa odvádza na pozemku, čo nie je úplne bežné, je to zelené riešenie, do vsakovacích blokov. Výstavba hornej stavby je robená prefabrikovaným skeletom, to znamená hospodárnosť, rýchlosť konštrukcie. Celú túto stavbu sme postavili za nejakých 6 mesiacov a pokračujeme vzduchotechnikou a nejakými vetraniami, kde vlastne získávame spätne rekuperáciou teplo a budova má energetický certifikát A0. Je priateľská k životnému prostrediu, aj k ľuďom, ktorí ju budú užívať a taktiež aj k susedom.